Dneska vás opäť vítam na mojom kanáli pri akčnom masívnom havle do divokého západu. Máme toho absolútne veľa. 4 nové minifigurky. Neskôr ukážeme. Kopu kociek na nejaký nový dom. Nejakú tú zeleň. Tu nejaké paprade. A sa tam umiestním. A konečne trocha opracujem tu hrozný bordel. Neviem, čo to robia nejaké šutre. No a tu som ešte nejaké figurky dával preč, ktoré tam už boli, lebo som chcela nejaké scénky úplne pozmeniť, lebo niektoré boli úplne trápne, že tam bolo popadané. A ja idem teda na to. A že som rozmýšľala, že by som to úplne pozmenil, aby to vôbec nedáva zmysel, že tu je nejaká púšť, že sa tam bijú banditi s vojakmi a hneď vedľa tam je nejaká prieľa, kde sa nejakí dvaja typci lovia nejakého jelenia. A na tom ešte porozmýšľam a poviem vám, keď niečo vymyslím. Rozhodol som sa, že to tu úplne vykorením, aby som mohol premiesniť týchto indiánov. A potom by to bolo viac mysle, že by som mohol to posunúť. A to by som pridal nejakú zeleň. A takže by to bol akoby taký mini prales, ktorý by to oddeloval. Najhoršie je to, že je to nejaká diera, v ktorej sú nejaké káble. Takže to mi tam zabraňuje, takže sa nedá moc dobre stavať. A ešte toto odstraním. Taká železná tabuľka s nejakou škodovkou. A idem na to. Tak už sa tu vyprázdňuje trocha. Rozhodol som sa, že túto dedinku premiesním niekde túto. A týchto indiánov pre túto za tú skalu. A ako vidím, budem potrebovať aj štetinu na odstraňovanie prachu, tak si idem po ňu. To asi nebude. Tak idem to prečisťovať od prachu. Hlavne to Lego. Tie väčšie plochy možno aj povysávam, ale moc mi to nechce to vysávanie sa púšťať. A potom vám to ukážem, ako som pokročil a teda ok. Ako vidím, budem musieť to rozpadnutý dom šerifov budú úplne ničiť a vlastne nejako skoro opraviť. A potom som ešte rozmýšľal, či by som poslal týchto kociek, tak ma napadlo, že by som ho mohol opraviť, lebo vyzerá absolútne odporne. A ten zlodej, ktorý sa nachádza v tej base, môže strašne ľahko úsť tú štrbinu. A proste tak, je to úplne deravé. A pokračujem vo vyprázdňovaní. Moc rýchlo mi to nejde, lebo tu musíme aj štítkovať tým onými od prachu. A tak. A dúfam, že tie papierové rieky sa už konečne zbavím. Našiel som aj nejakú random gumičku vzadu. Môžem aspoň urobiť ten trik. A tu máte tutoriál. Takto sa mi už úplne rozpadlo. To som tam už premiesnil. Tak som už nejako aj dotrepám toto. Zase mi svetlo. Tak to zatiaľ vypadá. Tuto omdlo nejaký bandita. A je tu úplný bordel v tom. Inak, ak by ste chceli vedieť, táto skala ukrýva v sebe tajomstvo. Keď dáte tento pís preč, tak sa bude dať uvidieť, že to vnútri je zaprášená chodba, do ktorej by sa asi nikto nechcel dostať. A pôvodná myšlienka mala byť, že tam bude nejaká chodba, v ktorej bude nejaký zlatokop, ale potom som to zrušil, neviem prečo. Ale tá chodba tam ostala a doteraz som ho nepoužil. Myslel som akože v scénke nejakej. A ja myslím, že by mohla byť niekde tuto približne. A idem to premyslieť, lebo fakt musím pohnúť, mám tu ešte kopu toho. Som chcela v tomto videu postaviť ten dom. Tuto, ale to už asi nestihnem. Takže toto tu vyzerá takto. Ja si myslím, že to vyzerá akože celkom dobre. Akurát trochu nedáva zmysel, že tuto banditi sú veľmi blízko pri tomto. Ale akože to má byť trocha ďalej. A tu je skala, rieka. A tu sú indiáni.
A neskôr by som chcel dokúpiť zelenú podložku, ktorú by som tu dal. A tu bol nejaký les a tak ďalej. A idem pokračovať v stavbe. Tak už na zaplňať. Tuto Indiana hra vkladnuje nejakých 2 dobrodruhov v člne. A tuto už banditi, alebo skôr to vojaci útočia na banditov. A ja idem pokračovať ďalej. A vlastne som vám ešte zabudol ukázať tie nové figurky. Ja som si ich poskladal. Tuto je prvá. A predstavovať od nejakého zalesáka alebo dobrodruha. Potom toto ešte neviem, kto má byť. A toto bude nejaký pomocník kováča, ktorého teraz neviem, kde mám, ale v minulom havle som ho ukazoval. A ešte posledná figurka, ktorá neviem, kde je, keď nájdem, to vám ukážem. Posledná figurka je tento nejaký bohatý bankár z mesta a ak zatiaľ nemá banku, ale čo skoro možno bude mať. Tak a vlastne ja som to teraz dospravil, tak zvyšok spravím v ďalšom videu. A aj keď to malo hlavne o haule, ale nejako sa to z toho vynechalo, som sa rozhodol, že budem predstavovať. A v ďalšom videu ten haul umiestním aj. A ešte tak detailnejšie ukážem tu teda tie figurky. Potom tu ešte ten zelený krík. Malší som už umiestnil. Potom bude dosť týchto kocík, aj keď asi nebudú stačiť. Takže rozhodnem asi opravím túto stanicu šerifovú. A dosť týchto paparáďových dílikov, ktoré určite využijem. Tak to je z tohto videa všetko. Ja sa vám ľúčim, dať like a odber. Čaute.